Vino Blanc, Rulanské biele, ročník 2015, neskorý zber, Nitrianska vinohradnická oblasť, Vinodom. Ak som nazval Rulanské šedé elegánom, tak Rulanské biele by som možno nazval ako takého chlapca z ulice. Takého chalana, ktorý sa na nič nehrá. Je priamy, otvorený, hrdý. A možno aj trocha drzý. Práve takéto víno mám rád. Vôňa i chuť je charakteristická tým, že tam je cítiť taký pečený chlebík, pečená kvorka, trošku taká chlebovinka, charakteristická pre rulánske biele. A možno aj preto, že čas tohto vína zrela v drevených barikových sudoch. Veľmi krátko, zhruba 2 až 3 mesiace. To víno dalo takú pevnosť. Víno je absolútne suché, a preto možno to slovo hrdosť tohto vína je na mieste. Je to Ruland a víno, ktoré naozaj sa na nič nehrá, ale určite vás osloví. Je to moje víno, mám ho veľmi rád. Pozdravím.